Priatelia, kamaráti, už ste sa niekedy zamysleli nad tým, ako dlho sa vieme hnevať? Alebo ako dlho v sebe nevieme stráviť veci, ktoré sa neudiali tak, ako sme chceli? Alebo ľudia neurobili to, čo sme chceli my? Ako dlho to v sebe dokážeme držať a nevyriešiť si to? Čo ak nás to iba učí to, že ten čas je naozaj vzácny a keď to nevyriešime hneď, tak to môže trvať naozaj dlhé roky. A s tým pocitom, ktorý sa nám vracia, keď si spomeniem na tú situáciu, na toho človeka, naozaj dokážeme dlho žiť. A v konečnom dôsledku prídeme na to, že sme iba stratili čas. Že tá situácia, ktorá sa nám stala, nám mala povedať úplne niečo iné o nás. Ten človek, ktorý konal inak, ako sme chceli, možno nám bol zrkadlom. A v tej situácii nám mal ukázať iné možnosti. Čo ak je to iba o tom, že sme strátili veľa času v konečnom dôsledku pri veciach a situáciách, ktoré sa dali vyriešiť hneď. A potom si to iba vyčítame. Už keď bude neskoro, tak si vyčítame, že sme to mali spraviť skôr. Skôr sme sa mali zmieriť, skôr sme sa mali zmieriť s tým človekom, samým zo sebou, že sa nám to stalo. Aby sa nám uľavilo. Veď preto sa to stalo. Aby sme si to uvedomili a čo najskôr to napravili a dali do poriadku. Aby sme nestratili veľa času. Potom nie sme v poriadku, nie sme v harmonii, nie sme vo svojom strede, a nevieme sa sústrediť na to, čo je teraz, keď riešime minulosť. Otázkou je, kamaráti, či vieme, ako s tým pracovať. V takýchto situácií môžeme mať aj ľudí v živote viac. Nie je škoda strácať toľko času neriešením problému alebo tejto situácie, toho poučenia, ktoré z toho plynulo, a čakať? Kebyže si to vieme vyriešiť hneď v tej situácii alebo bezprostredne pod nej, aké by to malo dopad na náš život? Ako by ten náš život vyzeral? Akým tempom a akým smerom by sa udával, ak by sme si vedeli vyriešiť hneď tieto situácie? V sebe. Lebo je to vždy iba o nás. To už dobre vieš. Všetko, čo sa nám deje, sa deje iba tebe. Ty to tak vidíš. A niekto iný to môže vidieť proste inak. Ale to, že to ty vidíš tak, ako to vidíš, tak sa hovorí, to je iba tvoj problém. A keď ho chceš vyriešiť, tak sa to krásne dá s tým pracovať. Sú na to krásne techniky, metódy. Ak by si chcel vedieť o tom viac, kľudne mi daj vedieť. Pozrieme sa na to.